Už to vidím. Už Tatiana, vyrůj, Tatiana! Takže já hovorím, že vás tam postavím s tím prsám, jako to že jo. Já začním! Mám potem. Čo robíš, Vito? Snad naskočila otázka o týkoxu. Nemám problém. Ja som zakladal takúto srandu. Tréner. Pester, v akej pohľadničke model? Jajajajaj. Chudaj si tak veľmi bože. Ja odtáť. To je problém. Ty zvonce. Ja ani to bruchom. Ja mám svoje, ani to nedávam. Chalani majú z toho veľkú srandu, takže aj takýmto štýlom vieme propagovať futsal podľa mňa v Trnave, takže myslím, že to je dobrá vec. Stáhni sa, moje, nesmej sa! Ale tak povedia, je to sranda, takže myslel si to Marek Ondrejka, tak prečo nie? Čo, aj Tobi, aj taký tam niečo čistel, ty. Páno, ty už píšte. Nieko pekne, že zlotý, zlotý, zelený, červený. Ja si dal ruku! Tak to mi bolo kázal. Ale Rod, čo máš? Ty si mal pičku spraviť. Čak to si spravil.